Ahojte, volám sa Julka, vítam vás na svojom YouTube kanále. Som konzultantka, mentorka, pracujem s tarotom, s maticou osudu a taktiež som influencerka a mamička. Teraz mám trochu času na to, aby som pre vás natočila video, YouTube veľmi zbožňujem. Dnes sa s vami porozprávame na takú tému ako vyhorenie a únava zo všetkého. Kto mal pocit, asi každý, že je proste unavený, totálne unavený zo všetkého. Zo životu, z ľudí, nevie, čo má robiť, kam má smerovať a tak ďalej. Ja si myslím, že to mal každý človek a ja som to mala. A poprvé si musíme priznať, že je to úplne normálne mať takéto stavy, pretože sme ľudia, nie sme roboti, ktorí proste každý deň môžu celý život byť v dobrej nálade a práve v tom, že hľadáme seba, že hľadáme niečo nové, že máme problémy, rozchody, straty, práve tým rastieme, pretože každá nejaká naša transformácia alebo zmena prináša niečo nové do nášho životu. Ja keď som sa presťahovala na Slovensko, tak asi o rok alebo o 2 roky som mala presne taký stav, že ja som chápala, že proste o nejaký rok, hej, končím školu a čo potom budem robiť, kam mám ísť, hej, aké sú vôbec moje ciele, moje poslanie, čo mám robiť, v čom som dobrá a tak ďalej. A vtedy som bola naozaj stratená a skúšala som pracovať aj s takou psychologičkou, robiť rôzne dotazníky, aby som vedela, že čo je pre mňa a samozrejme, že sme niečo našli, hej, aké sú pre mňa činnosti dobré, vhodné a tak ďalej, ale ako by som vo vnútri cítila, že nie je to, že 10 z 10, že naozaj to chcem robiť. Potom nejakým časom som prišla k metóde matica osudu, ktorú tu môžete vidieť. Je to taká numerologická metóda, ktorá je spojená s tarotom a nie je to nič o budúcnosti. Je to len informácie o vás, je to akoby sprievodca, neviem, kniha o vás, kde sú napísané presne definície, v čom ste dobrí, v čom môžete byť zlí, čomu sa treba naučiť, aké môžu byť lekcie, alebo ohľadom čoho, ako môžete budovať financie, ako môžete budovať vzťahy, a prečo vám utekajú peniaze, prečo sa vám nepáči činnosť, ktorú robíte, prečo máte problémy vo vzťahu, aký je váš ideálny partner, aké sú vaše poslania, zámery, a tak ďalej. A keď som našla túto metódu, tak nejakým časom som nastúpila na taký kurz, kde som sa učila už ja tejto metóde u jednej z najlepších učiteľiek tejto metódy a odvtedy sa mi naozaj zmenil život a všetko išlo úplne iným smerom. Po jednej konzultácii som už mala pochopenie, že čo robím zle, prečo mám vyhorenie, pretože vlastne my máme vyhorenie vtedy, keď nie sme na svojom mieste, alebo keď robíme veci napriek tomu, čo chce naše vnútro. Napríklad naše vnútro kričí, že ty si hviezdička, ty chceš spievať, ty chceš kresliť, hej, alebo niečo také, ale my to v sebe potlačame tým, že na tomto veľa nezarobíme a to je smiešne a ja to neviem a blablabla, tieto reči všetci poznáme a začíname robiť úplne od veci prácu, ktorá nás nenaplňa, možno nám dáva veľa financií, aj to nie je ešte úplne 100%, hej, u každého, ale hlavne, že nás nenaplňa. A verte mi, že keď vaša práca vás naplňa, keď vám dáva pocit toho, že ste realizovaná, tak peniaze vždy budú. Možno treba čas, možno treba trošku zmeniť stratégiu, ale tá pointa je práve v tom. Tak po jednej konzultácii som mala už také jasné pochopenie, že čo robím zle, prečo to mám a pochopila som, že moje poslanie je naozaj v tom, aby som posúvala vedomosti, aby som učila ľudí, aby som sa prejavovala, aby som bola často na sociálnych sieťach, pretože nejakým svojim príbehom, nejakým svojim len takto úsmevom, hej, viem zlepšiť ľuďom deň a v podstate to je moje poslanie a v tom som užitočná. A veľmi často som začala dostávať, aj doteraz dostávam vďačnosti od ľudí, že Julka, ďakujem, že si pridala dneska stories, zlepšila si mi deň, hej, a ja tam reálne môžem pridať to, že proste užívam si kávičku, dať nejaké svoje myšlienky. Čiže pre mňa je to niečo bežné, pre mňa je to niečo také, čo proste rada robím, ale pre niekoho je to pomoc. A to je veľmi dôležité, pretože ak vaša činnosť prináša dobro iným ľuďom, alebo nejakú pomoc, alebo nejaké slúženie,
tak je to veľmi dobre, je to najlepšie a nikdy neostanete bez peňazí. Keď som už začala ovládať tú metódu, tak som začala tiež poskytovať konzultácie a doteraz poskytujem, aj keď teraz samozrejme oveľa menej, keďže mám malého syna, ale stále to robím, stále robím tarot a stále sa učím novému, pretože všetky tieto smery, hej, v podstate vieme dať do jednej otázky človeka. Človek mi môže položiť otázku, ja na to nepozerám len jednou metódou, ale dávam tam niekoľko iných metód. A ak sa chcete objednať na konzultáciu so mnou, či už máte súsudu, výklad tarot alebo mentorstvo, kde budete mať podporu odo mňa, spätnú väzbu, rôzne cvičenia, autorské meditácie a tak ďalej, tak mi stačí len napísať do DM a ja vám odpoviem a spolu sa dohodneme termín, ako to bude prebiehať a tak ďalej. Takže teraz už viete, prečo môžete mať vyhorenie. Je to všetko veľmi ľahké a veľmi jednoduché, že tam stačí len naozaj vedieť, že prečo to vzniká a hneď počuť ten vnútorný hlas, pretože hysterika vzniká, keď dlho v sebe niečo potlačáte. Alebo to vyhorenie taktiež, keď dlho v sebe niečo potlačáte. Keď jeden deň som smutný, potlečím, druhý deň zase potlečím, ale na, neviem, 30. deň naozaj už budete mať také vyhorenie totálne, lebo už nemáte žiadnu energiu, žiadnu silu niečo riešiť. A samozrejme to škodí nielen vám, ale aj vášmu okoliu. Myslím, že takéto situácie sú práve pre pochopenie, že teraz si treba dať pozor. Je to akoby také znamenie, že daj si pozor, postav sa a musíš niečo už zmeniť v svojom živote, trošku zmeniť možno pohľady, názory, činnosť alebo vzťah a tak ďalej. A ten život sa začne prejavovať úplne inak a uvidíte, pochopíte, aký je krásny, šťastný a takéto nastavenie, že život je hrozný, život je proste o zlom a všetci klamú a všetci podvodzajú a tak ďalej. Všetky tieto nastavenia, áno, majú právo byť v našom svete, takisto ako majú právo fungovať aj nastavenie, že život je ku mne láskový. Ja som vďačná za svoj život a tak ďalej. Pretože všetko závisí od nás. Všetko závisí od vás, od toho, ako vy pozeráte na túto situáciu. Pretože aj v ťažkých situáciách, aj v kríze sa vždy dá nájsť niečo, čo proste tá situácia vám dáva. Pretože nič nie je náhodné. A týmto chcem ukončiť toto video, nech nebude dlhé. Vám chcela krátko povedať, prečo vlastne môže vznikať vyhorenie, nejakú svoju cestu k tomu, ako som to riešila ja. A všetkým prajem veľa lásky k sebe, k tomuto svetu. Nech sa vám plnia vaše sny. A nezabúdajte samozrejme pravidelne preto niečo robiť. A práca nad sebou je najdôležitejšia vec pre vás, pre tento svet, pretože všetko začína od nás. Pekný deň!